Takže vás pozdravujem na konci 45. dňa. Dneska z nás na štarte už bolo jedného menej teda, pretože včera dobehol Grahak. A nakoniec jeho čas bol 43 dní, 10 hodín, 36 minút a 39 sekúnd. A vlastne priemer na deň mal 71 mil, čo je nejakých 114,8 km. Skoro 115 km, úplne super. Mal ako teda svoj osobák, ako som spomínal, a už dneska oddychuje teda. Čo sa týka dnešného dňa, tak počasie bolo také premedlivé, bolo zamračené a bolo dosť vlhko. A až večer sa trošku začalo vyjasňovať, už keď bolo zapadnuté slnko, ale ako bolo to aspoň sa mi zdalo, že väčšinu bežcov to bol dosť náročný deň. Neviem, či to bolo počasím, alebo tým, že je plná mesiaca, alebo čím, ale ja mám skôr pocit, že aspoň pre mňa už bude až do konca závodu vlastne ešte ďalšie 2 dní, 2,5 dňa už proste len nejakým spôsobom to doraziť. A keď dneska som išiel, som tlačil, čo to dalo, tak som nedal viacej ako 113 kôl. A pritom som mal pocit, že idem ako veľmi rýchlo, už proste tie nohy asi nemajú dostatok síly, dostatok energie alebo rýchlosti na to, aby dokázali a ísť tak dostatočne rýchlo. Sarbagata, ten dneska tiež išiel, mal to veľmi ťažké, do obeda išiel ešte celkom dobré, ale čím neskôr po obede, už večer iba kráčal a už mal tiež toho dosť, takže v podstate končiť vyzerá, že bude vo štvrtok ráno. Ja by som mal potom v piatok, niekedy po obede alebo pred večerom končiť, takže čo sa týka ostatných, Puškár sa mi zdá nie jediný, čo dokáže ešte teraz robiť naozaj nejaké solidné kola a kilometre. Prečo on spravil 130 kôl, včera 119 a dneska podľa mňa bude tiež niečo podobné, pretože išlo veľmi rýchlo, veľmi často ma obiehal. Atmavír. Už niekoľko dní ideme tak, že ja vždy spravím okolečku viacej ako on, nie je to naschvál, proste vždy to tak vidie, on je väčšinou rýchlejší ráno, po obede som rýchlejší možno, že ja. Ja mám to skôr také rovnomernú rýchlosť, že ráno aj večer aj po obede mám zhruba rovnakú rýchlosť, on má proste ráno, keď je zapadnuté slnko, ešte väčšiu rýchlosť, po obede už ako vyjde slnko, tak sa lečie a večer zase ide naplno. Takže väčšinou ráno on si nabehá, večer, po obede ho dobehnem. A večer ešte ho dokážem aj predbehnúť. Má ale oveľa lepší prehľad o tom. Dobre, Atmavír. Vasu. Stará pieseň, stále ide rovnako, stále ide, takže ide, bude veľmi rýchlo a potom ide veľmi pomaly alebo má prestávku, ale stále je schopný spraviť celkom dobré míle, pretože naozaj je veľmi rýchly, keď ide teda naozaj na to. Mal teraz možno, že otlak, takže sa možno, že trošku viacej trápi, ale ináč je v pohode a mal by končiť niekedy buď v pondelok alebo utorok. Stutišil. Dneska išlo, asi sa mi dá lepšie ako včera. V podstate už najväčšou pravdepodobnosť nemá šancu dokončiť v časovom limite, ale tak proste ide, čo to dá a snaží sa urobiť čo najviac mil. Pradip tiež dneska väčšinou času teda kráčal, mal aj samozrejme ako také bokovky, ktoré mu pomáhajú. Arpan dneska sa mi zdalo, že celý deň v podstate behal, alebo keď nerátame, že sa začnem zaspávať, takže Arpan, rád som, že začína, že dneska celý deň behal a alebo aspoň väčšinu dňa teraz snažil, že behal, myslím, že nabehal celkom dobre, ako hneď na ňom to vidno aj psychicky, že sa najlepšie cíti, má väčšiu radosť z toho, to je úplne samozrejme pre každého, keď iba kráčate, všetko sa vlečie, nejde vám to a do ničoho sa vám nechce, ale keď zrazu beháte, tak okamžite vám to dá oveľa väčšie množstvo radosti. Takže on sa určite cíti teraz oveľa lepšie. Baladeu,
zdal sa byť rovnako ako predchádzajúce dni, bude niekde medzi 70 a 80 kôl. Väčšinu dňa myslím, že kráčal. Rovnako Jan Dlahari tiež celý deň kráčal, ako on spravil 80 kôl. Zajtra, čo nás čaká zajtra, už posledné dni je také, že nie sú horúšavy. Väčšinou je počasie také, že je do obeda je také, a večer neskoro je tak akoby chladno, hej, možno že pod 20 stupňov. Určite bude toľko teda u nás na Slovensku, neviem ako to tu bude, ale ide o to, že je chladnejšie ako bolo pred, povedzme, pred dvoma týždňami, nie sú už také vysoké teploty a ráno je tak príjemne chladno, aspoň pre mňa, niektorí chladandalahari sa musia obliekať, takže je mi zima, ale ako pre mňa to je v pohode a mne takéto počasie vyhovuje. No, samozrejme, teraz uvidíme počas tej... No, dobre, stáť sa nič, ideme radšej teraz spať, ešte báseň. Táto je z 8. júla 2007. Sincerity is the heart's most secret song to please God in his own way. Úprimnosť je najsvetejšia pieseň, ako potešiť Boha jeho vlastným spôsobom. Takže vďaka a uvidíme sa opäť zajtra.